Čaute ľudia, Moment QWERTY a vítam vás u ďalšieho videa. Dneska sa pozrieme na to, aké aplikácie používam na robenie YouTube videí a teda vlastne čo mi pomáha všeobecne s YouTubeom a sociálnymi sieťami. Ešte pred začiatím videa by som rád, ak by ste videli odber na tento kanál, hodili like na toto video a napísali nejaký pekný koment. Díky. Ako prvé sa pozrieme na CapCut, čiže vlastne aplikácia, v ktorej striham všetky videá. Je to iba na mobil, aký je to aj na počítač, ale je to hlavne robené na mobily. Vlastne tí, čo nevedia, tak všetky môj content robím na mobile, no a preto nemám veľa možností v čom strihať, takže CapCut som si jedinečne vybral, pretože je to jediný, ktorý som našiel. Je to taká vec, že je hlavne robený na TikTok edity a vlastne videá, ktoré nie sú také dlhé, takže ak by ste chceli aj vy, tak doporučujem CapCut, ale buďte zvyknutí na to, že vám to bude sekať, ak to bude moc prehypené editami. A ešte taký menší side note, táto aplikácia nemá veľa megabajtov a nemá vlastne veľké ložisko, ale čím dlhšie to budeš mať, budeš tam mať nejaké koncepty a veľa videí, tak už sa to môže vyšplhať na okolo toho 1-2 GB, čo už je celkom dosť, ale napíšte mi do komentárov, tí, čo strihate videa na mobile, či máte nejakú inú vec, pretože ja mám iba CapCut a počíme sa na druhé. Ako druhé tu mám Canvu. Canva je vlastne aplikácia, v ktorej robím miniatúry, aj profilovú fotku, no a aj banner. Je to aplikácia, v ktorej môžete robiť aj hocičo iné, pretože chcete už robiť ako profilovku na TikTok alebo plagát, všetko tam je. Pomáhať s umelou inteligenciou, ktorú ja sám použijem na robenie miniatúr. No a táto aplikácia sa normálne stiahne z Google Play, 100-200 MB, je to dosť akože dobré a veľmi sa doporučujem na robenie všetkého. Ako ďalšie tu mám Buzzard. Buzzard vlastne moc nepoužívam a je to iba aplikácia na mobily, každopádne väčšinou si s tým niečo pomáham robiť, napríklad v Canve, keď mi nevychádzajú pixely nejako, tak toto zmenším, zväčším, no a je to aplikácia, ktorej sa dá robiť nejaká miniatúra tak, ale dosť to nedoporučujem, pretože môžete si vybrať pixely, čiže vám to väčšinou nebude ani sedieť do miniatúry, no a môžete to stiahnuť, keď tak si s tým nejak pomôcť, ale určite by som to nepoužíval ako nejaký main zdroj miniatúra tak. Ako ďalšie tu máme Background Eraser, je to vlastne, používam to tiež na pomoc s miniatúrami, to znamená, že keď odstránim pozadie, tak to tam bude mať normálne prihľadné okolo, pretože nie vždycky nájdem nejaké PNGčko alebo tak, ktoré tam chcem použiť. Doporučujem, je to strašne ľahké na používanie, nemá to vôbec veľa miest, to nezaberá a ak chcete mať aj tie minulé ako Canvu, Buzzard a tak si určite stiahnete aj toto. Poďme na ďalšie. Ako ďalšie tu máme Happy Mode. Happy Mode sa nedá nainštalovať cez Google Play, pretože to nepodporuje, pretože tak trošku im kradie peniaze. Musíte si to nainštalovať cez Google. No a je o to, že si tam môžete sťahovať hry, ktoré sú platené, alebo nejaké výhody do hier, samozrejme offline hier. Čiže napríklad, keď sa pozrite na Five Nights at Freddy's, tak v obchode Play to máte za niekoľko eur, tu si to môžete stiahnuť zadarmo, takisto ako napríklad Minecraft alebo ostatné aplikácie, ktoré sú platené. Bez tohto by som nemal moju najpopulárnejšiu sériu na kanáli, teda Five Nights at Freddy's. A je pravda, že je to o tom, ako máte mobil, niekedy vám to ide stiahnuť, niekedy nie. Hovorí sa, že to má vírusy, no ja z mojej skúsenosti mám to už 3 roky, cez všetky mobily som to mal a nikdy sa mi nestalo, nič nepísalo, že som tam mal, môže to byť, že mám vírusy v telefóne, ale veľmi sa doporučujem, ak si chcete, možno aj on zahrať platené hry. No a ako poslednú aplikáciu, ktorú tu používam, je Pinterest. Každý to pozná, je tu na fotky, aké tak nejaké gify, stiahovanie videí a použijem to pretože keď napríklad na Google alebo na inom prehľadači proste neviem nájsť tú pravú fotku, ktorú by som chcel použiť do miniatúry alebo nie je taká kvalitná, nehodí sa mi tam, tak na Pintereste vždy nájdem nejakú kvalitnejšiu, pretože sú tam hlavne tie také lepšie fotky, peknejšie. A tiež, keď proste robíte miniatúru, neviete nájsť nejakú fotku alebo tak si proste vyhľadáte na Pintereste to isté a ručím vám, že proste tam budete mať oveľa lepšie výsledky a veľmi si doporučujem.
Dámy a páni, toto by bolo z videa všetko, je to také kratšie videjko, každopádne také informačné pre ľudí, ktorí by tiež chceli začať na mobile a nevedia jak. Dúfam, že to aspoň jednému človekovi pomohlo. Dám taký názov, aby proste keď to niekto vyhľadá, tak nech mu to pomôže. A jop, to by bolo ono. Takže dámy a páni, ako som už povedal, hoďte odber, hoďte like, ak ste sa niečo nové naučili, tak hoďte koment. Zažielajte svojimi kamarátmi, ktorí toto možno budú potrebovať. No a my sa vidíme u ďalšieho videa. Tak zatiaľ čus.